Takže dámy a páni, vítajte pri hororovej hre mojej obľúbenej Layers of Fear. Idem ju hrať asi 15 krát a stále ma tá hra dokáže nejak prekvapiť. Takže urobte si kafičko, doneste si voľačo dobré a užívajte si gameplaya. Takže poďme na to. Takže hra je založená na skutočných udalostiach jedného vyšinutého maliara, ktorý vlastne kvázi biologického materiálu maloval obrazy. Takže poďme na to. Tak začíname v miestnosti, kde máme ako plátno, na ktoré budeme malovať ten šialený obraz. A bude panečku, manečku, niečo fajnové. Takže menší prolog. I know how you must feel. Lost. Alone. Hopeless. You probably deserve it. But even for you, there is still a way. A way to bring it all back. The one precious thing you ever truly desired. Finish it. It was Mortal Kombat. Finish it! Oscar Wilde. V tejto hre bola aj čeština, lenže prišiel update. Ťahoval som tú češtinu do toho a nejako nefungovala. Takže ideme mu prešmejdiť barák. Ukáž, kámo. Kursa. Je, krysa. Pasa. Ukáž, čo nám píšeš. Nerozumím, ideme ďalej. Ukáž, tu to nieco. Takisto nerozumím. Ale my na to prídeme. To sa tu chystá. Aha, ťukel. Kde máš hafanýho, kámo? Ukáž, čo ste varili dobre. Pekná kuchyňa, takú by som stev. Ukáž ten obraz. Tento obraz bude mať neskôr takú zaujímavú funkciu, ktorá nás môže, ale aj nemusí zaskočiť. Takže my potrebujeme teraz kľúč a kľúč sa nachádza hore. Vidíte, že ten chlapík pajdá. Ukáž, tu som bol. Tu som nebol. Viete, či tu voda. Zavreň. A, ide zavrieť, dobre. Ukáž, čo je tu. Nič zaujímavé. Wow. Psychologíšie papírkos, ale tak. Ten by sme mali ísť. Takže máme zamčíno, takže... Ukáž, čo je to? Tam nejdem, tam som sa minule zasekoval, nevedel som sa odtiaľ dostať. Takže ideme hore. A nájdeme nejaký ten fajnový kľúčik. Aha. Vali sa chlastalo. Wow. Toto bol nepríjemný zvuk. Už mi nabehli zimomriavky. Jebe, ešte zaujímavé. Vinami vanku už mali by ste... Váš? Nemáš tam? Neostalo ti niečo z vína? Bolo nepríjemné. Ukáž mi to tu. Nejaké noty nerozumedia, taký kliky haky. Ideme sem. Tu by sme teoreticky nazdar, kámo, jak sa ti visí? Že si to neurobil ty tento bordel dole? Asi nie. Ale však to je jedno, a tu máme kľúčik. Pozrieme si. Rozprávočku o červenej čiapočke, no ukáž. Máme vlčko. Hladný vlčko. Ešte raz hladný vlčko. Nenažraný vlčko. Takúto rozprávku keby mám čítať deťom, tak neviem, či by zaspali. Ináč to je podľa skutočne... Takto vypadá originálna rozprávka o červenej čiapočke. Podľa tých bratov, neviem, kto to vymyslel.
zjistili, že během stáročia ta rozprávka byla upravená a zjistili, že... Nějaká správa? Že by teoreticky deťom sa jen taká rozprávka nehodili, tak teraz rozprávka o červenej čiapočke vyzerá tak, jak vyzerá. Nudne, že je tam Ujo polovník. Takže ideme do našeho ateliéru. Otvoríme dvere. Otvoríme dvere, hovorím. A tu máme naše nechválne plátinko. Hovorím, ja som tu hru už odohral, takže mám tu nejaké tie obrážteky fajnové. Ale toto je ináč celkom dobrá psychologická hororka. Nie je to taká klasická, že vás to prekvapí na každom rohu, že sa poserete z toho, ale... Veď uvidíte sami. Ukážu to sa. Hovorím, ja ju hrám asi 15. krát a môžem povedať, že stále ma v tej hre niečo prekvapí. A zimomravky mám stále. To je ďalší list, ten tu nebol. No tak ale... I... Nerozumeť. Škoda, že tam není tá čeština. Chlastání, kopa chla... Aj, ukáž, hýbaj otvor. Kopa chlastání. A tu budeme mať naše trofeje. Tu budeme zbierať. Momentálne je to teraz zatvorené. A tu máme naše platinko a hra sa môže začať. Nice. Get it right this time. Neviem, čo to znamená, čo ste ode mňa, ale asi by sme mali šmejdiť po chodbách. Takže ideme na to. Uuuu, a už to začína, už to začína. Nejako nám to tu stmavlo. Je niekto doma? Ale mali by ste asi zavrieť okno. Nebudem šmediť každých šuflíkov, lebo aj tak tam nič nebýva. Hlavné veci bývajú väčšinou na hlavnom príbehu. Ukáž, čo máme vonku. Just out and toto mi nerobia malé slabé srdco na to. Krásny obraz. To sa musí nechať. Momentálne mám ucho len jedno sluchátko, mám to dosť nahlas, dúfam, že zvuk bude dobrý, lebo minule som to nahrával a zvuk nič moc. A momentálne som si minule aj učurnul. Takže ideme. Ešte tu máme, hovorím, týchto dvejich, oni budú len takéto dopisy, ale ja som ich minule našiel skoro. You very tired neighbor, takže susedko na volaký list napísal. Chodíš kruzí. Wow, ďalší pekný obraz. To by som nechcel. Tmavá miestnosť. 1, 2, 3, 4, 5. Psychedelických obrazov v skrine zase nič nemáme. Toto by sme mali ako otvoriť. A je už na to volať o šepoce. Preto sa mi tak povede znelúbi, zapneme si svičku, tu sa nám objaví, že kód. 8B4. A ideme k truhličke. Ako to bolo? No. O 8 hovorím. 5. 4. Čo sme našli, čo tu máme napísané, neviem. The thought alone that the most beautiful piece of art doesn't have my name on it is killing me. So, will you marry me? No, nevezmem si ťa. Keby tá jeho manželka vedela, čo je to za hovado, tak ani ona by si ho nezebrala. Lebo za psychopata. A je, za to kreslo nemám rád. Ukáž, čo tu máme, dopisy žiadne. Máme nieco... Jekné! Ani sa nehni, alebo o tom ani nerozmýšľaj, že sa po mne rozbehneš. Ja si len takto pekne v klídku prejde, tak... Nie, táto miestnosť, nie! Hm.
Nazar jeleňo, jako jeleňo, dobre sa ti vysí, horí vám tu oheň. Zaujímavé, v celom dome horí asi 3-4 ohne a není tam nikto okrem tohto blázna. Kto by sa o to postaral? Ale hlavne je, že ohníky horia, ne? Môže vám tu zhorej barák, ukáž, daj mi glga. Ja sa nachlastem aj s tebou. Do no problém. Wow. Krásne obrazy, normálne sa mi ľúbia, každý má 4 očí. Že ty... Ja som toto vedel. Ukáž, hodím ťa. Now a tiny bit to the left. Yes, just like that. Hold that pose. I want to get all those lovely curves just right. Pekný obrázek na to, že to je jeho žena, od celkom kočku ženu mal. Ale neskôršie v príbehu sa dozvieme, čo jej urobil. Že tento pán maliar nie je troška... Nemá o kolečko vácej alebo menej, nevím, zeberte si to jak chcete. Teddy! Tam šla také sa ono spáchala. Kamikadze do ohňa. Aha, ruka. Nepríjemné. To mi pripomína film Kruh, ktorý som videl. Tak toto bolo nepríjemno. Ty si nádherný, môj fešák. Ukáž. Odpajdám ju talto. Samozrejme, ďalšia miestnosť taká nepríjemná. Hovorím, v týchto skriňách není nič, ale iba aj. Nič moc, ale tak psychologicky, keď nad tým uvažujete, čo vás čaká za každým rohom, alebo prakticky nečaká. A tedy to príde to najhoršie, keď to najmenej čakáte. A je. A máme tu slečinku, a sa tam normálne bojím do tej zákruty ísť. Ja by som sa išiel pozrieť, radšej nemôžem. A zase hlas. Hello. It's about time for us to talk, don't you think? I mean, I've seen you in my house so many times. And yet I could never find the courage to face you directly. Not until now. Šššt! Potichu musíme ísť, lebo tetu vyplašíme. Nič a teraz keré dvere budú najbezpečnejšie. No. Aha, počkaj, pozri do tých druhých dverí. Až. Zamknuté. Dobre, takže to bola iba halus. No my očujeme plakať. A kde sme? Po more. Ináč, keď sa tu tak motám, tak som zistil, že som asi trocha hladný. A nevadí, musíme to prejsť. Jablčka pekné, krásne. Paprika. Česnek, vínčisko. Ukáž. A takéto malé chodbičky sú. Prvý krok je najťažší. No pekne. To som si aj myslel. Aha, kuchyňa! A počkaj, toto tu nebolo. Ja si len takto pekne prejdem okolo. Tuto dolného. A tuto by som mal akože... Nič. Prešmejdíme kuchyňu. Máte tu bordel, haló. Ten papír nemôžem zebrať, toto tvoríme, ideme sem, toto tvoríme. Čo to bolo? Aj je. Už to začína. No ukáž. Wow. Že nejdem otvoriť, len ho tam, kde si. Ja ti nejdem otvoriť, Alebo idem. Aj, toto bolo nepríjemné.
Na toto jsem zemavý, že tam jo, ne, jsou těhlí. A volo to po mně šlaho nož. Wow. Wow. Vidíte, tu je ten obraz, tu je ten obraz, tak. Kámo, toto nerob. Co tam máme? First, I looked for a canvas. Not just any canvas. I had to find a knife. Not one of those bread ones. It needed to be as sharp as a razor. So I used a razor, in fact, and then carefully flayed the skin. Booze helped keep my hand steady. Takže máme prvou ingredienciu na náš slávny obraz. Ale teraz by som mohol odtáto aj vypadnúť, nie? Takže ideme do toho. Vidíme sa, no to sa otvára. Sem. A máme tu naše platinko. A priblížime sa k platinku. A dáme to sem. A takto pri každej surovine, ktorú získame, sa nám niečo na tom obraze objaví. Teraz to vypadá jak plameniaci po porážke, ale však dobre nevadí. A tu máme našu výstavnú skriňu. Keď síce neviem, čo to znamená, škoda, že tam tá čeština není, ale tak to je jedno, ideme hľadať ďalej. Shapeless Dreams. Sa normálne aj bojím ísť ďalej po chodbe. A výťah. Ukáž to nás, tam nebude hroziť nič v tomto výťahu, alebo zamýlim. Tak ale... Ja viem, čo tam je, je to pokazené. Pokazené, ale však hybaj! Vidíš. Ideme hore, zaujímavé, zázračne to funguje. Oho, tam je, kočka. Aj tu budeme mať čo do činenia. Maličky sa vyvezieme hore. Na poschodie. Sezmich efnedich alebo zedzmi efnedich. A zase pajdáme, ukáž čo máme venku. Zaujímavé, že tam mám vidieť len kriky a tmu. A nič vác. A dvere. Zase všade samé dvere. Takže zamčíno. Máme volača, nemáme nič, klasika. Zavžíno. Zavží. Čo to bolo? Nič. Prejdeme do dverí. Zavžíno, ale tu sa nám volačo otvorilo. No začkaj, títo dvere boli ale zavreté. Dúfam, že tam nebude. Čau kámo, schovaný, neschovaný, idem. Prečo sa tu schoval? Váš. Wow. Nádherný rodinný obraz, či portrét, či čo je to? Stolička uprostred miestnosti, ukáž, čo tu máme. Zase bol aký oný článek. Ale čo má, čo je hlavné? Je tu kľúč. Decko, bol aký havran. Nedelný obed. Rodina ide... Joky smejú za tými dverami. Rodinná idylka. Počkaj, tu boli dvere. A nie, že ja tam nemusím ísť. Výťah. Ďalšie, ne, nič. Otvor sa. Nemáme nič, tu je to ono. Nádherný obraz zase. Klasika zavrané, takže musíme ísť hore. Do týchto dverí. Volo, čo tam svíti? A tu horí? Volajte hasičov! Horí vám ona povala. Ale tam je taký fajnový obrážtek, ten čumí na nás, jen tam, vidíte ho? Fajn, ale strecha je dobrá. Veľká. Jaká by tam bola akustika?
Pois mesmo, ois lá, tipo. Не с тем месту Бенни Лотори, не оставил и затворить мне. Будь это кэ бьё, чё ему третий рано, так сам си сблазним. Было неприемное. Пардон. Возьмем прочистить трубки. То было неприемное, бабика в крабице. Možda sa tu už nič neobjaví. Ideme sem. Žiadne prekvapenie, žiadne. Je, chodba, jaká pekná, veľká. To je bordel. Tam išla krysa, tam sa nedostanem. Zase šuplíko, papír. Co to je? Neviem. Takže by sme mali ísť rovno za nosom. Samozrejme, klasika, zač tu nič nebude. Ukáž. Jaj. Tome sa bojím ísť do tejto miestnosti. Lebo viem, čo ma tu čaká a neviem, kedy to dojde. To je najhorší. Tento jelen má taký easter egg, ale ja neviem. Jako k nemu treba dojsť, lebo... Ale však to je jedno. Wow, nádherný obraz. Tam by mal byť. Ja som ešte... Teraz keď otvorím ty dvere... Ja pôjdem takto a uvidím, čo sa stane. Nie, že sa tí dvere nezavreli. Odstúpime od nich. Nie, ja som vedel toto. Bože, mi zimom ráky nabeli. Jaj. Ticho! Rád by som vedel, jaký je kód k tomuto trezoru. Lebo to som ešte nikdy nezistil. Ak by ste to vedeli, napíšte mi to dole pod video do komentára. Ja by som to veľce rád vedel. Čo sa v tom trezore nachádza, lebo ja to hrám už niekoľkýkrát a ešte som to nezistil. Jaký kód to má byť, kde ho mám hľadať? Alebo či to nebude ten kód, čo bol na začiatku na tej truhle. Tento ujco mi to asi nepoví. Dobre, bordel sa tu spravajú. Môžeme ňúriť ďalej po dome. Ujo maliach pajdá, zase pajdá chalanisko. Páš? Aj tu sa dá otvoriť. Aha. Takže jedna výhoda na tejto hre, že tá hra vás nasmeruje, keď nevíte, kde máte ísť, do jakých dverí. Čo to bolo? Nádherný obraz, zase bolo čo pekné, psychedelické. Až? Zhorené volačo. To nenájdem nič. Obrazy. Či špagáty, či lano, či čo je to. A ďalšia izba. To sú aké veľké izby toto. Točí sa mi točí okolo mojich očí. Ukáž, list zamilovaný? Nie. A to všetko nápisy všelijaké. A otočíme sa. To sa nepríjemné. Nepríjemné, tam je, aké by to bolo doležať v tom onom kresle.
že v skutočnosti je to len odraz. Až máme zápalky. Tam máme zápalky. Aha, Fanny! Kámo, čo robíš? A Fanny na tej... Počkaj, pomôžem ti. Poď k nohe. Tak si tu pajdám, gogo! O nie! Chudák, Halfany! Kto by toto psovi spravil? A zase očujem tí hlasy. Good boy! Honey, remember how you said it would be nice to have a cat so the baby could have someone to play with? Well, I just bought us a dog. Aww. Takže našli sme obojek. Tomu Hafanimu, chuďákovi. A toto kreslo nemám rád. Ostaň tam pekne, len takto prejdem pomaličky. Mňa si nevšímaj. Chcem ísť len sem do týchto dverí bez toho, aby si musel ísť. No tak ale. Za mnou, tak. Takže najväčšia sranda je, že teraz keď sa otočí. A je tu, a je tu. Jaj, fuj, hnusne pomalované kreslo. A ďalšia chodba. Zase chodba. Takže pomalšie, ja nemôžem tú vázu rozbiť. Zase nič, samozrejme. A čo, kde? Tam? Nie. Nie. A zase len rovno. Čo majú dva ksichty? Zvalú sa jak hovad. Volá aký chlap za ženskú. Aby som chcel vedieť, čo je na tom pravdy, že... Jej. No, by si uhnul, prosím ťa. Rád by som prešol. A nie, tak to zostane ti... Je. Prečo to vôbec randu zoru? Zasakri sa. Ej, poď sem. Neboj sa, ja ťa nezím. Ja nerád krysy. Ooooo, čo sme došli? Je tu je zamurovaný vozík. Chce mi halo? Aj tam sa dá ísť. Alebo to je odraz na tieto izby. Aj, aj, nie, tady to. Da. Pomaličky pajda. Aha. Sa to bude opakovať teraz celé, pokiaľ ja nepôjdem do jedny z tých dverí, alebo... Ja troška pobehneme. Aha, takže ja musím ísť do jedny z tých dverí. Keďže henta ma to neste pustiť. To je len vešák, to si ne... Nie, že... Čo? Pomaličky, potichučky, nič sa nám nemôže stať. Hovorím, nič sa ti nemôže stať. To bolo sakramensky nepríjemné. Ideme, tady je tu. Psychedelické obrazy. A ujo, ty nemáš dva ksichty. Čo mám pocit, že ten obraz ma pozoruje? Ostan tam. Tak to pomá... Čo? Čo to bolo? Bola, čo sa tu otvorilo. Aaaa, títo dve boli... Že tam nebude? Že tam ne... Dobre, nič tam není. Ale máme ďalší kľúč! Čo ste ma tu zavreli, haló? Až zapneme svetlo. Vlada nám beha popovali.
I do niej doma. Hovorím, nikto není doma. Už ma pustíš len? Čo mám ešte spraviť, aby som vyšiel ven? No, nemôžem. Čo ti mám taký divný pocit, že... No jasne, na chvíľu som tu není a už mám tu volať dokázy koberce. Mám, že si to umieš. Ďalšie dvere, toto vypadá také svitníky, jak v pohrebnom ústave. Tak to si tu pekne šmejdzíme. A po celom dome sa nachádza ovoci. Škoda, že je také divné, že by sa to mohlo ne... pokaziť. A naše miestno, to je, stane sa, že tu bola jeho spálňa toto. To zase očujem tí hlasy, a toto zase nič nebude, ale tak otvoriť to môžem. Pukneme, ukážeme sledovateľom, že tam nič není. To zavrieme toto, dáme to sem. Takticky meniť všetko. Uj, veľa kaké buzina vyteká od tam. Kde to je? Čo to bolo? Aha, flaška. I needed a jar and a plastic tubing. I siphoned gas before. I knew how it was done. I stuck the tube in a vein and sucked on it until blood filled my mouth. Then put the tube in the jar and it just kept coming. A taste of copper haunted me the entire night. Why didn't I think of a syringe? Takže máme ďalšiu indegradenciu na náš obraz. Dobre, takže by sme toto mali vrátiť všetko do pôvodného stavu. A to spravíme asi tým štýlom, že toto spravíme cupliček. Dúfam, že som spravil dobre ten cupliček. Naťahneme kľuku. A? Dobre som to spravil. Všetko sa vráca do normálu. Máme voľa čo? Nemáme nič klasika, ja som toto vedel. Takže máme ďalšiu ingredienciu na náš obraz. Ukáž. Máme zase naše plátinko. Zaujímavé, že to nemusíte hľadať po celom dome. Jakmile dostanete ingredienciu... Oh, stop looking at me like that. It's just a little something to help me focus on my work, that's all. Ingredienciu, tak automaticky sa vám zobrazí miestnosť, kde to môžete dať. Ukáž to. Teraz to vypadá jak divný flakus. To vyzerá jak nejaká flákocina. Alebo voľaké oné. Voľaká bažina. Môže ukáž, čo sme získali. Flašku krvi, čo je tam napísané? Neviem. Ideme hľadať monštrum ďalej. Je to máme napísané? Neviem. A je. Už sa nám tá cesta zatarasila, takže... Budeme musieť ísť inde, tam zahandené dvere, zareťazúvané. Čo tu máme? Z klasika zase nič. Prečo sa aj pozerám stále? Ojeje, teraz vám ukážem telekinetickú schopnosť. Rozbehne sa proti tomuto klavíru a spraví telekinéza. To bolo nepríjemné.
No dobré, takže se budeme muset vrátit. Aha, takže se nemůžeme vrátit. Takže musíme jít kade. Kade? Takže by jsem to musel otvoriť najprv. A nemusel jsem to otvoriť, ale tak... Je, tady to sa dá ísť ešte, to som úplne zabudol, že... Ďalší papírek. Mas Caldwell. Ideme do týchto dverí, čo nás tam čaká. Ani mi nie. Tmavá miestnosť, no čo sa tu môže asi stať? A tu je ďalší strek. Prejdete k tomuto oknu. A teraz sa otočíte. Nie? Áno. A tu je tá kočka. to bude ešte neskôršie nepríjemno. No, ak a zase 4 steny. Typujem, že za tými dverami nebude nič. Na jako? Pustite ma, ja nie som blázon. A čo to za zóna? Dve. Už sa nám to tu voláko rozsýpa v tom dome. Čo to bolo? Wow. Bábika na povraze. Nemám rád bábiky. Napíšte mi dole do komentára pod video, či máte radi bábiky. Jej chladné pohľady. Ukáž, na čom to visíš? Jej. Jej chladné pohľady. Ideme tuto. Babika tam zostan, zostan tam. Ale ja by som sa chcel dostať aj sem. Prečo ma to sem pustilo? No a aké to bolo jednoduché, ukáž dostať. Jedo! Ty vole, tak toto som absolútne nečakal, že sa stane. Kokso, toto bolo vážne hnusné. Až ma zamrazilo. A? Tak ale... No super. Aha! Ďalší papír! Čo je tam? Chýba mi to tá čeština. Tie zvere boli veľmi nepríjemné. Kde ideme? Tade to. Pomaličky, polehovčky, potichučky. Hovorím potichučky a ty tu pajdáš jak... A tieto papiere zbírate po celom dome. Vlastne tie papierky a útržky doplňajú príbeh. Hovorím, bolo veľa streamerov a youtuberov, som videl, že to natáčalo v češtine, ale ja som sa tam pokúšal nainštalovať češtinu. A momentálne tá čeština, čo som tam chcel dať, nefungovala. Čo je veľká škoda, pretože neviem, o čom ten kompletný príbeh je. Počkaj, tu som bol v tejto miestnosti. Wow. Ty kokso, dobre. Počkaj, tu by malo byť... Panáčik, jaký je pekný usmatý. Ugly. Ugly. You ordered a true portrait, so that's what I painted, you fucking pleb! Maybe I need to kick some artistic sense in your stupid face! Ten je dobre nasraný. No, keby som si ja maloval svoj autoportrét a nepodaral by sa mi, tež by som bol. Takže odtáto môžeme ísť, het. A kde ideme? Tam alebo tam? Takže odtiaľ sme došli, ideme sem. Môžem si zapnúť lampičku. Môžem si zapnúť lampičku. Čo sa bojíš pri otváraní dverí? Je, tu sme neboli ešte. Ukáž. Samozrejme zavreté. Musíme ísť dole. Ale nízko, ale mohol by si sa aj švínu, nemám na teba celý deň. Máme knižnica,
Aby som chcel vedieť, či ty knihy aj Volado číta. Kde tu všetko pozabíname, aby sme videli, čo hľadáme. Rovno teoreticky, že teoreticky, ale aj prakticky musíme ísť sem. Narím sa ma... Haló? Môže ten telefón volať dodvihnúť? Samozrejme, tuto bude čo zase, ďalší útržek. Ano, to je fok... Zaujímavé. Telefón! Haló? Oho. Ten sa samopravuje, to je samoopravovateľný telefón. No a tuto nič, tejto skrinke není, tam sa len trhajú papíre za každým. Takže toto tam musíme obejsť. Ten telefón sa vlastne vráti sem. Dobre, som si to pamätal. Zase to tu máme, zase ten istý obraz, to vypadá jak posledná večera. Dobre, trikrát sme to obešli takto. A teraz sa môžem vrátiť trikrát takto, aby sa nám tu objavili v hlade východ. Pekne, ono to chodí. A hodil telefón. Yes, yes. No ale, ako už by sa tu tá cesta aj mohla objaviť, lebo však stále do kolečka chodiť, jak ho ten toto. A máme tu ďalšie dvere. Ona tam čaká. Restless Memories? Toto je Restless Memories. To nikto nevie. Jaj, tata, ni. Mal tam ísť? No, budem tam musieť ísť. Fúj. Srdce kvalitne. Niekomu to kvalitne ušlo. Kámo, ale tak. Váš? Všetko naopak, musíme zapnúť oné. Uno vypínač. Á, máme upratané. Výborne. Kašu, čo tu máme? Samozrejme, v týchto šuplíkoch zase nič nebude. Ale tá klasika. Ojojojojojoj. To si robí srandu. Prečo? Ja tam fakt nechcem ísť. Ideme tuto, že sa tie oné záslony hýbu len tak, že venku prievan, že to není tá kočená, čo sa tu do trase. Aha, aj tak sa budem musieť ísť. Na, ja som vedel. Takže padom na koleno, ale kamo, vlado ti zhodia v trofej. Máš veľkú smúlu. Fľaška. Škoda, že je prázdna. A zase výťah. Ukáž, hýbaj ďalej. Posun sa, neboj sa. Tak a... Ježiš, čo to zavíraní. No, kde ideme? Na ktoré poschodie? Ukáž. No, tak asi tam nie. Budeme musieť dole. Ideme dole, no. Tri steny, jedna mreža a sklo. Čo sa tu môže stať? Ven? Tu je čo? Á, ďalší list. Dobre. A zase 4 steny. Počkaj, tyto sa nezmenšia? Á, nezmenšili sa. OK, pomeň na to.
tu prešmejdíme. Hej. Musíme ísť. Kriso! Kaujo, Kriso! Kde mám ísť? Umývalo. Preto si zapneme svíčku. Pustíme vodu. Pustíme vodu. A ideme ďalej. A je, je. A teraz sen vôj, otvoríme toto. Kúpeľňa. Funguje záchod? Záchod nefunguje. Čo mám taký pocit, že v tej vode bude babika. Jasné. A... Nie, babika išla papa. Boja, rysy tam plávajú. Nepríjemná kúpeľňa. To ste rozsiahli rekonštrukciu celého domu. Sa tu predírať. A čo tu máme? Čo tu máme? Typujem, že tuto nebude asi ništ. Teda aspoň nič zaujímavé. Až tuto. By sme pozreli do týchto dverí. To tam je, respektíve nie je. Klasika, dočkaj, tam je plaký klíček, ktorý budeme evidentne potrebovať. A bude pasovať do týchto dverí, čo otvoríme. Tu by sme mali akože čo nájsť. Okrem len tej nepríjemnej bábiky, čo tam je. Asi nič. Mocná nepríjemná bábika. Dočkaj, tu som bol. Čo je tu? Jasné, nič. Hlavná vec, že som tam išiel a nič tam není. A zase ešte rizdený. Pozriem. Dýli. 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 Dýli a chodba. A máme halúze. Nepríjemné nás zdrží nás tu. Ale... Nepríjemný pocit halúzy zmizol. Každá, keby čo sa stane, keby sa vrátim na spravo. Dal by som mal halúze? Asi nie. Jeden mrazový účinok. Halúze mať. Ideme do pivnice a tam som nestiel ísť. Ale budeš musieť, kámo, ale budeš musieť. Len tak sa tu prešmejdiš, točkaj toto. Máme pivnicu. Taká veľká pivnica, ináč teoreticky to je aký veľký dom. Zahráme si Beethovenovú spavanku. Delicious. Všetko tu levituje. Tak to, poďme sem. A to bude upratovať. No a narazíme do veničky. To mi uval tvára. Nič, čo by to stálo za to ma akože... A čo tu litoval za vás? Čo by ma tu akože zaujalo? Počkaj, tu môžem pustíme vodu. Aj tam tečie voda, budete mať veľký účet za vodu. Tak ale... Pekne hrať, ale dlho. Thank you.
I needed to remove the flesh from the bone. At first, I was lost as to how, but then I sawed it off with a handsaw, boiled it, then put the bone in a mortar. I had to get one, obviously. This was not something I'd done before. Finally, I mixed the dust with some white paint. It made for a lovely undercoat. Takže máme prášok z kostí. Na čo to potrebuje prášok z kostí? Nevyrábala sa to bola kedy z kostí biela farba? Nie som si istý a neplánujem to ani zisťovať. Ježiš, ten strašne pajdá pomalý. Čo má znovu? Som mohol zapäť aj skorej a nemusel som ísť po tme. Tvoríme, máme plátinko. No ukáž, čo nás z toho vznikne. Kele, kapr. Vypadá jak kapr z tejto strany. Ale je to divné. Sa nám to tu uložilo. Ja nemôžem otvoriť. Ale kámo, máš tu pekný bordel, čo sa pár týka. Jajajaj, čšt. A ticho. Nesmí nás badať. To je toto. Ignorujú. No trt, ukáž. Kde išla? Sem išla. No a zmizla. Ukáž? Čo si tu schovávala? Ništ? Prečo si sem vlastne? Čo to? Ja, to len bordel. Ona sa len tady promávala potichučky. Ajeje. Detské kreslení se. Zase štyri steny. Milujem štyri steny. Ukáž. Nič, čo je tam. Drunk. Selfish. Delirium. No to všetko zmizlo. Au. A takto prosím pekne deti vykresľujú svojho tatka. Nepríjemné obrázky od decka. Macko uprostred tmavej chodby. Čo sa môže stať? Čo sa môže stať, keď je macko uprostred chodby? A ze svíčku ešte k tomu. Neostáva to nič len zistiť. Nadar medio. Hey, what is that? Wait, what day is it? It's Sunday? You mean I... Oh, well, why didn't you come and get me? God damn it! You know how I get when I'm caught up in my work. Kámo, volá, čo si prešvihol? Že by narodeniny svojho syna? Alebo dcery, či čo si to mal? Si otec roka teda, to ti povím. A zase krysy, zase krysy! A ešte je toto. Ale ty povieš, že nebude nič. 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 Zapneme si svetlo. O! No očkaj. Ivágo. Kde sa to nestalo, to čo sa práve stalo? Kde sa to nestalo? Kámo.
toto nepríjemné. No, tam, tam pekne. Nedobíjaj zase. Že tá babika tam nebola? Že tam nebola? Sweet Jesus! Did you just buy half of the department store? Honey, you don't even know yet if it's gonna be a boy or a girl. Detské topánečky sme našli. A izba sa nám nejako zmenila. Ale som normálne nečakal. Môžem ísť preč? Alebo to budem musieť ešte. Tu máme oné nočný stolík, sem sa nedostanem. To je namalované tatko ako monštrum. Čo je? Ale zaujímavé, že sa kúkneš do zrkadla a vôbec si nevidíš vlastnú tvár. Nemáme tiež nič. Takže kúp šedu. Izbietka. Srdíško. Živé srdíško. Ukáž. To si zoberieme. To nie je nič. To si zoberieme. Toto tvoríme. Hovorím, toto otvoríme a nič tam není, klasika. Ideme si zahrať dámu. Už som mal aj toto dvíň, ne? You beat me again. Sometimes I wonder why I even bother. Good thing we didn't bet on it. What? What's so funny? What's so funny? No ty si smíšny. Oj, ja tam nejdem. Nie. Tam nechcem ísť. Ona tam bude. Trochu ale ste by som zistil, čo tam je. A ja idem tam. Nie. Zavíj oči! Nie, toto mi nerob! Prečo? Toto bolo nepríjemné. Chceš, nechceš, buď tam musíš ísť, alebo tam nejdeš. Jedno z toho. Naskôr či neskôr by ťa aj tá chytila vo lade. A vlastne ty za ňu musíš, aby si videl, čo sa stane potom. Milujem túto hororovku. Čau, kámo! A zase hlasí. A čo robí ten obraz? A robí opičky. Uj. Nemôžem ho zhodiť. Škoda. Krásne počmárané steny. Ja som to vedel. Že ty knihy nedočítať nebude, len bordelé z nich. Ďalšia izba taká istá. Ideme do kolečka už. Nie, že nie. Babiky. Ideš bližší k tomu. Vráti sa. Wow. Viete, tam bol aj detský smích. Preč, rýchle. Nie, nie, že nie.
Zato ne budu zas babiki. Da su tu babiki. Zato najdem volačo. Zapnem si jedno svjetlo. Zapnem si druhé svjetlo. A nic sa mi nemôže stať. Ideme sem. Dobre, mám zapaté svetlo. Všetko je v poradku. Až na tohto divného klauna. Všetko je v poriadku, hovorím, všetko je v poriadku. Netrasú sa tým bábikam hlavy a ten tujo není taký nepríjemný, jak to vypadá. Uj, to čo je? Tak ale čo som sa strajkal? Dobre sa vrátiť do pôvodného stavu. Asi nie. Tam čurík nám tu svíti. Poďme sa k nemu pozrieť. Nič sa nedeje. Ideme ďalej. A teraz sa otočím a bude tam čo? Okno. Čšt. To nesmí mi. Čo hovoríš? Ja idem len takto, tade to rovno. Dobrá hetka. Kámo, to je výzdoba. Na môj veru, ty že hej. Babiky. Oni vedeli, prečo sem dávajú babiky, že voľakery ľudí sa ich boja. A tu máme jednu takú červenú, fajno. Jo, až. A tu máme v okne. Voláka zvonkohra. Wow, krásna výzdoba, len čo je pravda. Kto ví, čo sa v hlave takého šialenca odohráva? Momentálne by som to ani nestiel zisťovať, ale mám tu takú babičku fajnou, ktorá mi pôjde oproti. Zostan tam, kde si. Nikto ťa nevolal. Počúvaš? I... Kámo, stávaj. To som nepochopil teraz, prečo sa to stalo a ako sa to stalo a kvôli čomu sa to stalo. Ale tak... Musíme ísť kupředu ďal. Hľadať ďalšie ingrediencie a typujem, že tu ich... Wow. Nenájdem. Pomaličky sa presunieme vpred. Máme počmárané steny. Had the most beautiful dream last night. I dreamt he came to me, embraced me, loved me, as he once did. But we both know that while I dreamed my silly little dream, it was you he really lusted for. Kočkoizný parfém a ja by som mal ísť pozrieť sem do týchto dverí, ne? Čau, krpec, čo robíš? Nádherná malba. A zás ten vlk, alebo čo je to? To si snad deláš prdel, ne? Haló? Chceš pustiť von? Chvála Bohu. Juuu.
Zase one svitníky, jak po hrobnom ústave. A to tu máme. Pála sa tu všetko možné. Pála. Klasika, zase nič. Čierne okná. Môžem ísť sem? Nemôžem ísť sem. O, Alfani, tento Alfani s horou na tom obraze, ne? Ty snad deláš prdel, nevoca. Je, detská izba, poďme zahrať. Uťa. Veľa svetla, v celom dome, toto je jediné místo, kde je toľko svetla. Ale zdanie iba klame. Nenechajme sa tým zastrašiť. Poďme pozrieť do šuflíkov túto detské izbe, čo nájdeme. Ukáž. A tu už títo. Oho. Líček. Môžem ťa zasnúť, ťahá mi to oči. Dáme, strčíme si klíček. A točí sa nám točí okolo našich očí. Máme krásnu izbu. Detskú. Psychedelické zvieratka, svetielka. Až v krabici. Zase babiky na poličkách. Neviem, jak sa volá. Tam máme oči v obraze. A už sa nám to začína kaziť. Už to začína. Normálne mám zimomriavky, ty kokos. Keď túto hru hrám, lebo... Joj! Blízka hlavu, hostilku. Wow, už to začína výjavy z minulosti, alebo čo sa vlastne stalo. Vlastne zistujete príbeh o šialeného maliara, jeho ženy a decka. Všade bábiky sú. Až? Keby ideme pozrieť ešte k postielke, čo tam nájdeme? This was a special brush. Like a horsehair brush, but different. At that point, I hesitated. Will this really work? Fuck it. I was already halfway through, and besides, it's not like I can just put it all back and forget the whole thing. Dobre. Wow. Môžeš vypadnúť? Rád by som prešol. Až ti to nebude vadiť. No, vidíš to. Teraz teoreticky získali sme vlasy. Ako z toho bude robiť šeteta, alebo čo bude robiť, neviem, ale máme tu platínko! Naše platínko! Krásna bábika, ty to pekne visíš. Ukáž. Čo z toho vznikne? Zombík! Haha! Úsvit mŕtvych! Jak z toho filmu, úsvit mŕtvych! Máme airbrush. Dámy a páni, omluvám sa za menšiu pázičku. Musím si troška kofeínu ísť spraviť. Fajnové kafičko. Aby sme to s nervami vydržali.
Ale čo sme našli? Našli sme vlasy. Takže nám zostávajú už len dva itemy. Goon, však už idem. Ostáva nám nič iné, len to dokončiť. A je. Veľká chodba. Uprostred. Nič. 5. Už chvíľ mám nepríjemný pocit, že len keď chodím do kolečka. A obraz? Tvor, ten tu tedy nebol. Máme aj koberec. Máme ďalšie kusy nábytku. Dvere. Dajú sa otvoriť. Okay. Tak ale... Otvoríš ich, prosím. Nedajú sa otvoriť. Ajej. Nedajú sa otvoriť. Každý sa dáš otvoriť. Klasika, čo by som chcel. Je zamčíno. Chodíš v kruzích, ale však keď mi tu nikto nič neste otvoriť. Ja vím, že chodím v kruzích. To takto skúsi naopak. Čo sa... Ajeje. Čo sa môže stať, keď vôjdem do malej miestnosti? Hasne svetlo, zapne svetlo. Zase nejaké nápisy, stolička. Hodziny. Tak ale... Asi som to skoro zakríkol. Platinko? To není to naše platinko. Naše platinko vypadá ináč. Musíme ísť von. Vola, ako sa nám to tu začína rúcať. Ať bordel. Podlaha vytrhaná, knihy rozhádzané. Resle sme mori, to neviem, čo to znamená. Ale tak poďme ďalej, ako sa to vidí. Až? Fajfka. To tu nebylo. To je dajaké zaujímavé. Až otvor sa. Wow. A teraz neviem, či sa mám vrátiť, alebo tam mám ísť. Risknem to. Badama. Ani si tam tancuje. Asi bude lepšie, keď zebereme roha. Aha, si tak aj dobre spravím, keď zeberem roha. Kryso. Ďalší kryso. Čo tu máme? Ukáž, čo je tuto? Nič. Nicota. Nicota se blíži. Nicota. Pištol. Pekný bordel. Až otvor. Chodba. Ďalšia chodba. Vypadá to jak tak, keď sme išli do oného. Na povalu. Čo nám tu robí sprievodcu? Ujo kryso. A tie krysy svítia oči. Až otvor sa. Ty sa otvor. Až... Wow, to je turbo krysa. Alebo terminátor krysa. Rozrazila podlahu. Že ma to nič nevystraší, kryso, ty kde ideš? Zaujímavý domáci má značiť kryso. Ujo, kryso. Až? To sme ešte neboli. To tu nájdeme. Tak. Ale... Toto bolo nepríjemné. No pekne, takže tu máme hlavolamo. Kerry budeme musieť rozluštiť. Takže to máme, ako to ide, od mačky to ide.
Vidět tak to, takže to je 3. 4. Tři, čtyři, jedna. Doufám, že to bude ten správný kód. Takže jako to bylo? 3. 4. 1. Dobrý kód jsme trafili. Otvoríme, toto otvoríme. Kódík máme za sebou. Hori vám do voda. Wow. Toto mne nelúbi, sa. Ja tam nejdem, nedá sa ísť na kade. Nedá, dobre, už to zmizlo. Môžeš pajdať rýchlejší? Čo ma to rituje, keď ješ tak pomaly. Ďalší papír. Pardon. Kto tomu rozumíte, môžete si prečítať. Čo to bylo? Halušky! Porta, celý dom sa nám tu rozpadá. Tých peniaz na opravu. A dar kámo. Až. Samozrejme, zase nič. Nemôžem tu zebrať tú obálku. Dokoľky dverí sa stínem dostať, sa mi zálu pred očami. Haha, vyfackali ma dvere. A sa to automaticky otvára teraz všetko. Zaujímavé, zaujímavé. Dočkaj, tu je zaujímavý obraz. Nie. Bordel, nikto za nami. Fajn. Jajajajaj, to je bordelu, to je bordelu. A to bude upratovať. Čau kámo. Kaž? Toto nič. Nič. Papír. Ďalší papír. Caldwell. Thomas Caldwell. To je tam už tuším jeden papír písal. Nepísal tam ten? Ty sa nepribližuj. Neopová sa približiť. Fucking mutt won't shut up! Hey! I can do that too! See? But can you paint? No? Well, that's alright. Neither can I. Chudák hafan, aj ten musel pošlať. No vidíte, tak je vyšinuté monem. Kámo, uhejni sa, uhejni. Halušky, jedna radosť, halušky. Oči, všade oči. Kukenzi. Kukaj sa mi do očí. Idi do prdele. Tak ale... Uj, nepríjemné. To bolo fakt nepríjemné. Ale kofeín nás postaví na nohy a budeme zase silní. Zase vála. Prečo sa zase vála? Kámo, máš problém s nohami? Zase kryso, druhá kryso. Jedny dvere, druhé dvere. Ideme tam alebo tam? A však to som už... Uj. Ani neste vedieť, čo nás čaká za tými dvere. Jako, čo robíš toto? Toto mi nerobí, ja mám slavé srdco, áno? Zas to kreslo. Vlaky sa je red kape z vrchu.
Ďalšie tu máme. Samozrejme, klasika, zase nie žiadnej skrinke. Ukáž tu to. No fuj, ale volajte deratizátora. Píko, sa tu mi, aký hnusný obraz. Ach, to je potom panák. Ideme ísť tuto, zabrať si toto. Zedis medicine. Hey there, princess. What? Oh, this is daddy's medicine. Whenever daddy's hurting, this helps the hurt go away. No, don't touch that. Oh god. I'm so... Wait. I'm sorry. I'm sorry. This is daddy's medicine. Daddy's bol dobre natrúbený. Dedis. Klasika, skriňa prázdna. Ukáž? Kryso. Ja som vedel, že ty skončíš, Kryso. Že nebudeš len tak viac. Don't look back! Dobre. Toto neomrzí. Toto neomrzí. Už tam není? Není. Toto nikdy neomrzí, táto časť tejto hry. Kde sme sa tu dostali? Ale no. Sorry, kámo. Ale musím otvoriť dvere. Tak ale... Ešte musím poťahnuť. Nechcel som. Sorry. Kryso! Pred chvíľou som to tam videl na parapete. Kryso, kde si sa tu zebrala? Takže to máme zase rajtované, takže musíme ísť iba tutok. Oh yeah, baby! Musíme zapnúť. Že som bol potichu. Že mňa nevystrašila kočka. Zase výťah. Ivado. Ja vím, čo sa tu stane. To bude nepríjemná vec zase. Alebo nebude? Ideme? Kde ideme? Zase hore. Zas hore. Super. Let's get to party, hoši. Toto nem dobré. Toto nem dobré. A nič nevidím. Že to není ona? Že to není ona? Dobre, nenaťahuj ma. A ide sem. Ide sem. Nie. Aj tak sa tam musím kúknuť. Alebo nemusím. Kde si, holka zlatá? A dáme. Kapka krásna. Hovorí sa, že keď padá výťah, aby ste vyskočili, ale tak kto ví, čo je na tom pravdy. Zasa chalanískovala. On to chudák už im nezvláda, taký psychologický nápor. No nevadí, ale tak musíme sa od toho vlaku dostať. Toto nemde. Toto nemde. Toto nemde.
Musíme začať tu. Ale však... Akru... Posunieme... A nič? Ešte volá čo? Ništ? Ništ. Tak ale... Ništ? Aha, teba musíme počuť. A či to zakúkne hore? No jasné, že sa mi výťah skydal na hlavu. A ideme ven. Počkaj, nebol tuto ten oný? Na hube? Pre toho Alfanyho? Oh, hodí. Hickory dickory dock. The mouse ran up the clock. The clock struck one. Horror ran down. Hickory dickory dock. Hickory dickory dock. Hickory dickory dock. Akože klik-klak, alebo TikTok, alebo... Nevíme. Tak dámy a páni, ak by ste chceli vidieť, mám aj svoj TikTok. Nájdete ho. Even though you are my rival and the source of all my sorrows, you're also the only one I can still talk to. The only one who will listen. I'm not sure if it's funny or merely pathetic. Probably both. Probably both. Na tom slove si skoro jazyk zlomila. Ukáž sa toto malú, ale to decko ukáž, čo tu máme. Nič jeho tien tu zostal. Dámy a páni, mám aj svoj TikTok, kde nahrávam tiež videjka v skrátenej forme a hry, ktoré mám rád. Kto chce, môže sa pozrieť. Teraz potichučky. Musíme okolo tejto kočandy prejsť, aby si nás nevšimla. Nevšimla si nás, dobre? Zavreli sa dvere automaticky. No, dostali sme sa do miestnosti zase plných kníh. A čo tu musíme zistiť? A zistiť tu musíme asi to. Táto kniha podivne bliká. Takže... Čo s ním ja? Tak ale otvor sa! Tu sa mal otvoriť, no bolo ako sa im neste. Prešmiedníme za to lone. Lost. Ríšestri. Chlopatý ujo. Ja som vedavý, čo je toto ešte. Uj, nasrané. Kryso, šuflíku. Papírke, ale čo je toto? Monstru, peňky, no, pekné. Kaj, šak, ale, idem. Jaké to číslo? 363. Neser blaženo. Talk to me! Why won't you talk to me? No. Talk to me. 3. 6. 6. 3. Vysvetli mi volá do, že čo chill? V tejto časti to nikdy nevím. Už sa čumí na to oné číslo. Znamenáte, aj zápalky máš. To ma až tak nezajímá. Tak ale... No tak... Neser sa. Toto kniha to nebude? Toto to nebude? Počkaj, nemal by som to sluchátko ísť dvihnúť? Tak ale... Tuto nikdy nevím. Aha, tu sa tu musím kúknúť hore, aby od tá capla bábika dole. Zagličovaná.
A tu sa otvoral dvere, do ktorých vejdeme. Radšej sa ani nestiem. O, viem, sa už asi nedostanem. Takže musíme z húru ku pšedu. Otvor sa. A dostaneme sa tam, kde odkiaľ capla tá bábika. Takže musíme ísť tuto doľava. A tuto... Pane, skrina s číslom. Zase ten usmatý ujo. Neskydať sa. 853. Nie, to bude 358. 3 5 8. Haló? Nišť? Osem. 5 3 Haló? Tak ale... Vytočil som to aj tak a ništ? 3 A 5 8. A nič. Jak? Tak ale neser. Tak to mám skúšať do nemoty, pokiaľ to nebude, alebo sa to tu zabugovalo. 8, 5, 3 alebo 3, 5, 8. Sú len dve možnosti čísel. 3 5 8 Alebo 8 5 3 No, 8, 5, 3 je to. I zmizni dole. Tu by sme mali vidieť ďalšie číslo. Wow, čo to bolo? Ujco, zmizni. Tri, päť, štyri. Tri, päť, štyri. Ó, krásivo ja. Wow. Nepríjemne zašteklilo v žalúdku. Pozor, idem. Telefón, kde ideš? Ja ne za tebu. Prvá smrť. Alebo sa pozrie... Á, nie, dobre. A sme sa mali skýdať. Takže žijeme. Na šalený malar žije. You deserve this. All of it. All of it. All of it. I needed something to add the, how should I put it, final touches. A finger. I needed a finger. Chopped it off, easier than sawing a leg. Washed it, dried it in an oven.
fell asleep, almost burned it. Will I manage to pull this off? Prust, našli sme prust. Takže tu máme ďalšiu ingredienciu na náš obraz. Pomaličky, ale iste sa dostávame do finále. Vidíme, že náš ateliér to trošku zmenilo vizáž. Ale náš obraz bude špecifickejší a krajší každým kúskom. To sa dramaticky zmenilo. A tu máme ďalšiu trofej. Prstek. No. Máme tu. Jasné, zase nič. Ideme pozrieť. Teda hľadať poslednú ingredienciu. Pôjdeme kerým smerom týmto. Dočkaj, tu sú jedine zavreté dvere. Čo asi za nimi môže byť? Pajza! Chalés! Kopa jablok zase! A výzdoba, jak sa patrí. Čo bude za týmito dverami? Kam nás nohy zanesú teraz? Máme ďalší papír? Máme ďalší papír. Neviem. Obraz, čo sa tá niečo mení podobu zase? Ukáž? Aj karamba, to je nádher, rozri, aký oni. Krasivoja. Jej. Čo si zúbač tam bol? Tak ale. Postavím sem do stredu a uvidíme, čo sa stane. Tak ale, tak, dobre stojím, nestojím dobre. Jaj, na to musím vypadnúť odtiaľ. Uáj, to je úžasný zvuk. Čo tam dali taký? Čo sa nedostane, to je úžasný zvuk. Áno, bude tá kočenda. A nepríjemná kočenda, nejdem za tebou, ako by som sa mal aj vrátiť, ne? Že nerob mi toto, robím. Ja idem preč, ja tu nebudem. Ale ja takto musím ísť. Preč, nie, preč. Preč, nie. Rýchlo preč. Zavri dvere. A sa zabarikadované dvere, takže musíme ísť tam. Čo mám taký blbý pocit, že tu bude a nebude. Ale tu je otvorené okno. Neviem, či to je na schvál, alebo... Na schvál asi. Takže na schvál to nebolo. Ľadový trál. Čo ju stále učím plakať? A sa musíme skočiť. Pekne si capol, pekne. Tuto keby idete, tak to je easter egg. A to je ona. Sem keby idete. Ale ja tam nejdem.
Pekne do svetla, neotáčaj sa, ívaj ďalej. Máme chodbu, pekne zavri. Čierna diera. Teoreticky toto by som mal mať tu. Pozrieme sa, čo je dole. Je tam niečo zaujímavé. Dal divné zvuky, tak asi si myslím, že tam niečo zaujímavé bude. Aby som to vyťahol a zistil, že sa tam nedá nič zebrať. Opusaj aj tu. Počkaj, ale tu by mala byť ešte jedna miestnosť. Pozrieme sa, či to náhodou není, lebo nerád by som sa vyplašil. Wow. Nás rýchle zebralo do deja. Is that her? Can she hear us? This is all fixable, right? No, you don't understand. Her face, her hands. She will be devastated. Raga, kto je to spravil? Ty si je to spravil. Čo sa čuduješ? To je tvoj zasraný obraz. Ublíže vlastnej žene aj rodine. Ťažuje sa, že to vypadá divne. Toto je taký malý easter egg. Všetky tie čísla tam, kde boli tí telefóny, keď zadáte, tak sa vám tu psychedelické obrázky ukážu. Takže ja vám to ukážem. Takže 3, 6, 3, 8, 5, 3. A tuším 3, 5, 9. Yes! Všetky tie čísla z tej telefónnej knihy. Toto je vlastne easter egg. V tejto hre. Dosť nepríjemný easter egg. Takže súľu dopredu, už nám chýba len jedna ingrediencia, dámy a páni. A to sa hádam. Zistíme, jak ten obraz vlastne vyzeral. Tak. Rinka ma neste pustiť. Zase detko. God, I am such an idiot. To think that someone like me could ever compete with you in all your sublime beauty, everlasting, immortal. Nádherný šperk, ten by som vlastne frajerke nedal. Keby voláku mám, našťastie nemám. To je taká tajná místnosť. Ten keď vejdete, ale tu nebude. Tu sú všetky tie predmety, ktoré nachádzate počas oného. Tým, že putujete po dome. Ako všetky veci... I finally figured it out. And it's all thanks to you. You've showed me that there's no other way. Even now, your sad smile confirms what should have been obvious. We will not speak again. Tam boli vlastne všetky veci tej manželky. Počkaj, dúfam, že keď čo vylezem, že tam nebude. Tuto je to, pred týmito dverami je svetlo a tu je to. Otvor sa! A zase to kreslo! Ideme, mňa si nevšímaj. Ja si idem len tak okolo a ja budem cúvať. No
Potrebuje také divné a ty za mnou nepojdeš. Hovorím, zostan tady. Teraz to vypadá, jak one volade tej nemocnici z 18. storočia. Že z krásnej chodby do voľakej špinavej. Tady to žije. Neotáčaj sa. Zavri dvere. Zrkadlo, samozrejme nevidíme vlastnú postavu. Ale to nám nebude vadiť. What is taking so long? Open this fucking door. I need to go. Open up. Hell is... Oh God. No. No, what have you done? No! Vola, čo zlé jej vykonal. Pukneme sa sem? Ponor sa. Ďalší psychologicky divný. Tento nonc. Tam je tá teta. Všetko to tu líta okolo. Teraz nám tá teta nič nespraví. Nevydržíš nič. No, daj ešte raz. A zase sme volade pod vodu. Prečo to pod vodu vlastne? Nechápem. Teta sa trasie. Ale tak koľkokrát to ešte mám spraviť? Nestačilo to jedenkrát? Alebo dvakrát? Musím to spraviť aj tretíkrát? Plávať alebo čo? Nakoniec sa nemusí ešte spraviť rád, lebo chala nevydrží. No, rozdýchaj sa a daj. Už len posledný krát, dúfam. Tak ale... Kokso, čo ťa tu podržím tak dlho, pokiaľ sa neutopíš. Aby si mal halušky. Vedeli, čo spravíš. Nechom si sa vynorel. Tak ale... Neser ma blaženo. No, konečne. Nechápem, na čo je dobre 4 razy sa potápať. 3 razy by nestačilo? Bábiky všade plávajú. Vytopený súterén. Daj mi ten. Ty kokso, ešte raz sa budem musieť ponoriť. To si robíš predel 5 razy. Tak ale čo, už to už veľa, ne? Zase tí bábiky, zase tie... Koľko ich tu je? Veľa bábik, veľa. Na. Tu bude plávať pod vodenku. Chudáčik. Chvíľečku sa bude znášať. Vesmíre, kde je bezťažový stav. Ale budeme mať poslednú ingredienciu do nášho obrazu. Finally, someone had to bear witness. I couldn't just look at my own work. Art and the artist needed an audience. A critical eye on things. I knew what I had to do. I gouged it, scooped it up like ice cream, felt like a butcher, a monster, but at least there was to come something beautiful from all this filth. Získali sme voko. A teraz...
Samozrejme chytí halušky a objavili sme sa tejto miestnosti nás preniesel. Niekto evidentne nechce, aby sme ten obraz dokončili. To nemôžeme dovoliť. Daj sem. Sem. Detská izba. Detský pokojíček. Ja? A krysa. Jaký veľký kryso. Otvor sa. A nič tam není. Tento zabereme, hovorím. Dáme to tuto. Vidíme, že černé oné kamene vyhrávajú. To sa nám tu otvorilo. Aha. Je tam, kde vrešťal ten oný. Haló? Bolo aký bordel, odtiaľ vypadáva. Toľko kev? Na čo by že nebolo toľko kev? Haló? Prosil by som tento bíbas tuto. Aha, dobre, ďakujem. Jo, zebereme a dáme ho tuto my. Hej. Čo ti zas je? Zas má. Zas má voľaké halušky, chlon. Uj. Nie. Všetko sa tu znáša. Tam sme boli, ideme sem. Ten do kúpeľne. A zaujímavé, že to je len... Jele, jablka v hajzlu. To zabereme a ešte by sme tu mali... Wow, krásne. A ešte jeden a ten bude tuto hore na schodoch. Na neboj sa, chalán! Lodo nám hodil v lobičku. Ideme dokončiť partiu dámy. Som zvedavý, kto vyhrá. No, poďme do výhra. Tak asi nikto, ale evidentne to zmizlo rýchlo preč. Tak ale... Ale čo sa to zase objavilo? Aha, takže ešte jeden. Vymeníme to za toto. Toto tvoríme. A môžeme ísť dohrať šachovú partiu, či dám, čo je to. No daj, ukáž, kto vyhral? Takže nikto nevyhral, hej. Dobre, kde sme neboli? Tam sme boli... Tam ideme. Chalúšky. Ja bych len ľúbe vedieť, na čom ten maliak šlapal. Nepríjemná to vecička. Dáš?
tam nepustí. Kámo. Halušky jak hovado. Muselo hlavy diať. Takéto halušky mám. Ale mi na to netrápi, ideme doma loď obraz. Tá, tá, tá. Máme to hotové. No ukáž, jak by to malo akože kvás vypadať ten obraz, ktorý si sa tak snažil. Je, ty si jaká yes. Počanda. That's it! It's beautiful. Perfect. Just like I always imagined. What is this? I don't understand. No. Stop it. Please. I was so close. This time. I almost had it! To bol nepríjemný obraz. Veľmi nepríjemný obraz. Ideme sa pozrieť, čo sme spáchali. Toto sú všetko pekné dívky, ktoré akože on kvázi akože použil na namalovanie obrazu. Psycho už. Dámy a páni, a to bol koniec hry. Hrali sme za psychopatického maliara. Zbereme kľúčik, ktorý maloval obrazy z ľudských častí. Miešal si z nich farby. A bol vyšinie to pca. Pekne ozria. Bol vyšinutý. Ale každý obraz, čo domaloval, videli ste, čo sa stalo. Takže dámy a páni, to bolo koniec hry, psychologický horor Layers of Fear, neskutočne dobrá hororovka. Ďakujem, že ste sledovali toto video. Ak sa vám video páčilo, budem sa snažiť natáčať čo najčastejšie. Zdieľajte, lajkujte, komentujte a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute!